Takže ahoj, moje meno je Pretty a ja vás vítam u dnešného videa. Takže dnešné video bude ako strhnúť hyperkamera. Takže musím vám niečo povedať. Včera, len dneska vyšla nová verzia. Dneska a včera som to stiahovala. Ešte vtedy bola hyperkamera 2. Vtedy ešte nebola a preto mi to nešlo. No tak ja som si musela odinštalovať a stiahnuť znova. Lenže tam mi vyšlo toto. Hyperkamera, keď tu vidíte ten obrázok. Tedy som tam mala iný obrázok a to mi už nešlo. Ideme na to, takže ako prvé klikneme Hypercam Download Softonic. Dobre, tak tu nám vydala nejaké uputavky, čo si môžete pozrieť a tak. Potom dáte, že download. A už len kliknem na Save Download. Ja to úplne nestiahnem, lebo ja už mám stiahnuté jedno. Ja vám ukážem, ako to stiahnuť. Ja dám uložiť, bohužiaľ. Mám trošku blbé toto. Toto je 17 byl, toto je trošku novšia verzia. Len pre Windows. Takže tak a nám uvidíte za chvíľku. OK, už to máme stiahnuté. Tak môžeme ísť na to. Takže ako sa vám to stiahlo, stačí buď na to kliknúť, a no, kliknete na to, teraz sa to otvára. Stačí dať spustiť. Kliknete na to. Hyperkamera sa už otvára. Teraz to musíte čakať, lebo ako... Takže môžete si vybrať angličtinu, ruštinu, nemčinu, taliančinu a portugalčtinu. Myslím, že tu sú aj ďalšie. Nie, to nie. OK. Potom dáte next. A toto musíte dať, že ja súhlasím s tým a dáte next. Potom toto dáte next. No ja už mám jedno na počítači stiahnuté, čiže mne to už stiahovať nemôže, takže tak. Takže ja dám yes a ok. Stačí už tam dať len finish a také blbosti. Takže ok. Dobre. Keď ste si to nainštalovali, otvoríte svoju Hypercam 3. Mne sa to momentálne spúšťa, vy to nevidíte, lebo ja mám len na Chrome, tak to vám to dám. To momentálne už nebudeme potrebovať. Dobre. Tak kliknete na to. Mne sa to tak nahráva a tu máte také ability, no a tu máte to nahrávanie. Takže tu máte record, options a také blbosti. Tu máte volume, že ako chcete hlasitosť a také blbosti, potom tu máte video, audio, mikrofón či cez počítač, nejaké blbosti a tak. Vidíte. Či chcete, môžete aj inak nastavovať. Takže tak, dobre, takže to máme. To teraz nebudeme potrebovať. No. Ja si tam ešte narýchlo toto, čo budeme stiahovať, bude to SMM Hypercam. Takže ja si toto dám naspäť. Tak, to vypneme. A teraz napíšte, myslím, že SMM for Hyper Media. Neviem, či to vidíte, potom to musím dať to, lebo viem, že v jednom videu som to videla. Aha. Neviem, či je to toto. Nie, toto není. Tak počkajte, ja to nájdem a keď to nájdem, tak vám to poviem. Dobre, takže strich. Takže už som to našla. A môžeme to ísť stiahovať, ja to teda asi stiahovať nebudem, takže kliknite na stiahovanie, potom to, čo sa vám už stiahne, presuniete na svoju obrazovku, čiže na pracovnú plochu. Dobre, teraz si to dáme preč. Ja som si to ináč nevýxovala, ja som si to len takto dala preč. Keby niečo mám Easy Paintul sa tu Mozilla teraz nebudeme potrebovať. Dobre, takže to budeme potrebovať a Hypercam 3 otvoríme si. Takže otvorili sme si. Toto nebudeme potrebovať, takže neviem, či to bolo teraz screen notes. Áno, tu je. Teraz dáte, že register.
Dobre, tu mám také výjdu blbosti. Takže dám delete. Áno. A teraz dám to action key. Čiže read from file. Teraz neviem, či to bude mať tam nadpis tým, neviem. No a dáte si, že pracovná plocha, čo máte na pracovnej ploche a dáte si, len na toto kliknete. Potom dáte OK a dáte close a už to máte. Pretože aby ste mali full verziu a mohli by ste natáčať aj do neviem, nekonečno minút. No nekonečno asi nie, no ale môžete tam natáčať aj, aby vám tam vyšlo nejaké napríklad, že hyperkamera ako na Bandicam vám tam vypíše, že www.bandicam.com tam hore. No a tak. Takže to bolo asi najčastejšie video všetko. Chcela som len tým ukázať, ako sa to robí teda. No a dúfam, že na toto video dajte like, pretože toto video je asi jediné, ktoré som zatiaľ našla na Slovensku. Teda Slovensko a Česku, myslím, komunitu, ale tak ja som zatiaľ, no, takže dúfam, že to pochopíte. No a ešte vám dám do popisku videa link na to stiahnutie na hyperkamera a na sama túto blbostičku, by ste to vedeli. Takže ja sa s vami lúčim. Po prípade bude určite zase nejaké nové video, to si napíšte pod komentár. A ja sa s vami lúčim. Tak dúfam, že ste si užili video, ale určite áno. Tak, čuves, nie, to stačí takto. Tak, čau. Bum, bum.